Takže čaute, dneska tu máme let's play na Terrible Thief. Na arkádu. Potom samé tieto, že in one run. Počkaj, nejaké to. To len to, čo som teraz šel. Tak ideme. Ideme saveovať. No ja vidím tie ocenenia, ktoré dostávam za to, že urobím niečo v jednom behu, pretože to mi nejde. A teraz sa zatvára. Au. Ja som sa rozpučil. A to úplne, že rozpučilo. Jak debila. Tak uvidíme, co teraz stane. Sakra. Nejde mi zobrať všetky prachy, ale to je jedno, jak bych saveovať toto. Tak, nič, no. Tak a teraz sa to zatvorí. Teraz sa mu huba zatvorila. Tak ideme. Sakra, skoro som ho zachránil. Tak zrejme ani tohoto. Á, je tu vysávač prachov. Takže škoda, no, vypadlo mi to a oni mi nikdy nedoprajú moc toho, pretože vždycky sa stane buď to sakra, Sharp Thief, no nič. Takže koniec tomuto ranu, ale mám nejaké prachy. Čo znamená to Onion, to by ma zaujímalo. Tak ideme skúsiť ešte raz. Umre. Paráda. Zbieraj prachy. Takže ideme ďalej. Tu máme svetlá. Vidíte, mi nikdy nedoprajú. Aha. Takže to musí byť to, že buď tam príde voda, alebo to zatvorenie. A trafil som do gebule, no tak. No toto nemám, vidím túto vodu, pretože tam sú míny a ja musím v tom potom netrvať. No sakra, tu sú zuby, aj. Ja som debil. Bacha, nadých! Tak, to bolo tesné, jo? Ešte trochu, tak. Vyplníme. Dobre, vysávač. Vysávač ten je dobrý. A teraz mi dopriali, ako vidím. Aby som tie prachy naozaj kolektoval. A teraz grčka varovanie. Teraz bacha, aby som sa neutopil v grcke, lebo to by bola hamba. A prečo som sa utopil v grcke? Ja som sa utopil v grcke. Bože, to je strašné. Ja som sa utopil v grcke normálne. No, tak. Ideme znovu. To je strašné naozaj. To je tá najnechutnejšia hra, akú som videl, ale nebudem s nej grcať, pretože ja nie som človek, čo je na takéto veci citlivý. Sakra, teraz sa podo mnou rozbil ten zub. Ja som človek, čo je na takéto veci citlivý, ale teraz toto mi urobilo naozaj nechutnosti. A ráno som sníval o tom, že ja som ten Cornelius a že musím behať popri týchto hovadinách tu. Takže som sa utopil v grcke a vtedy som sa prebudil.
No dobre, nebudem rozprávať ale o svojich snoch, ale o tomto. Ak si pamätáte sériu s babkou, tak keď sa hrali Robery Boba, tak si pamätám, jak tam ona v kuse hovorila, že Ebjo a tak to nevedela ovládať a dosť dlho nebude zase natáčať ďalšie videá. A možno, že sa mi ešte podarí prehovoriť ju sakra, som sa utopil v grícke. Tak stačí, no. Dovidenia.